Závažnosť a rozsah poruchy si vyžiadal okamžité konanie zo strany mesta. Trieda s deťmi bola zatiaľ dočasne presťahovaná. V súčasnosti mesto pripravuje alternatívy riešenia, s ktorými oboznámi rodičov na spoločnom stretnutí. Momentálne čakáme na statický posudok, ktorý ukáže, či je celá budova v havarínom stave na toľkom rozsahu, že teda bude ohrozený celý výchovný proces detí v materskej škôlke. To v tejto chvíli nevieme, čakáme na tento posudok. Finančné náklady na údržbu a opravu následkov tejto poruchy bude musieť znášať mesto. Ich výška sa bude odvíjať od statického posudku. Môžem povedať naozaj len hrubý odhad alebo odhadnúť. Môže sa to týkať 10 tisíc eur, ale naozaj je to len informatívna suma. Na základe statického posudku mesto určí, či bude potrebné nájsť náhradné priestory pre celú materskú školu alebo iba opraviť poškodenú časť. Tento prípad však poukazuje na skutočnosť, v akom stave sa nachádzajú niektoré školy a škôlky vo vlastníctve samozprávy. Do rozsiahlých rekonštrukcií sa roky neinvestovalo. Tento investičný dlh nám teraz ukazuje, čo všetko nám môže kedykoľvek vypovedať. V poslednej dobe ide už o druhú poruchu v školskom zariadení na území mesta. Podobný prípad iného technického charakteru sa prednedávnom stal v špeciálnej základnej internátnej škole, ktorá je v správe Trenčianského samozprávneho kraja. Tu došlo k vážnej poruche na vykurovacom systéme. Mesto v tomto prípade im poskytlo náhradné riešenie. Deti boli presnuté na prvú základnú školu na sama chalúbku.